Na stavbu evanjelického kostola a pastoračného centra v Žiari nad Hronom bolo doteraz preinvestovaných 200 000 eur. Ešte približne polovica tejto sumy chýba žiarským evanjelikom na dokončenie celého komplexu. V sobotu 21. septembra sa žiarskí veriaci evanjelickej cirkvi augsburského vyznania stretli v areáli kostola na jesennej brigáde. Dnes upravujeme okolie, okolitý terén, dávame do poriadku prívod vody a chceme stavbu pripraviť na zimu, ešte predtým, ako sem prídu murári a definitívne ju zateplia. Myšlienka postaviť v Žiari evanjelický kostol sa zrodila ešte na začiatku 90. rokov minulého storočia. Odtedy prešlo dosť veľa rokov, peripetie, zháňali peniaze, zháňali projekty a uvažovalo sa všelijakými smermi. V roku 2005 začalo byť jasné, že to je tá chvíľa, keď sa musí začať. Bol k dispozícii pozemok a začali sme jednať o povolenia a o štúdie k projektom. Následne bol objednaný projekt na stavebné povolenie od architekta z Komárna a začali prípravy na realizáciu stavby. Hrubá stavba vyrástla za necelý rok od jary do zimy roku 2011. V hrubej stavbe samozrejme predchádzal výber dodávateľa, bol zaujímavý a pekný. A musím povedať, že sme si vybrali dobrého dodávateľa, ktorý nielenže dodržal rozpočet, ale bol velice taký ústretový, komunikatívny a naše pripomienky akceptoval. Následne stavbu uzatvorili, no ďalšia zmena sa udiala 29. novembra 2012, keď na ňu osadili kríž a definitívne sa stala kostolom. Toho roku sme sa sústredili na také technické práce. Prívod a rozvod vody do stavby, prívod a rozvod elektriny do stavby. Takéto veci máme za sebou, sú hotové a pripravujeme ďalšie práce začiatkom budúceho roka. Projekt predpokladal náklady v objeme približne 300 000 eur. Momentálne je preinvestovaných niečo viac ako 200 000. Približne 100 000 eur tak budú žiarskí evanjelici na dostavbu ešte potrebovať. Tých 100 000 obnášajú dokončovacie práce, to je podlaha, omietky, stropy, vybavenie. To sa pripravuje a rýchlosť toho, ako sa to bude realizovať, závisí na rýchlosti, ako sa nám podarí zohnať peniaze. Musím povedať, že osobne som velice bol prekvapený a milo prekvapený tým, ako ľudia tu z okolia, sponzori i ľudia mimo Žiaru, cirkevné zbory, iné, nám pri tejto stavbe pomáhali. Bolo to obdivuhodné a celkom mimoriadne. Keď len trocha sa nám podarí ešte teraz to úsilie o podporu, finančnú podporu dotiahnuť do konca, tak si myslím, že peniaze sa najdú a že projekt bude úspešne realizovaný. Projekt výstavby evanjelického kostola a pastoračného centra má pod patronátom nadácia Kresťanská obnova, ktorá vznikla pred 5 rokmi. Je to z našho hľadiska momentálne veľmi dôležitá inštitúcia, pretože pri našej snahe získavať finančné prostriedky hrá dosť dôležitú úlohu. Žiadali sme niekoľkých sponzorov, aby nám do nadácie prispeli. Neboli sme až tak veľmi úspešní, ale boli takí, ktorí nám pomohli, ale hlavne finančné prostriedky získavame z 2% daní. V evanjelickom cirkevnom zbore Kremnica, pod ktorý patrí aj zbor v Žiari nad Hronom, sa v lete udiala zmena. Zastupujúci farár Ján Soták definitívne odišiel do dôchodku a na jeho miesto prišiel nový kňaz Jozef Pacek. Vnímam to ako veľkú výzvu pracovať nielen na poli duchovnom, ale aj na poli hmotnom a materiálnom. A jednou z takých výziev je aj pokračovať na tom, čo bolo začaté na stavbe tu na pastoračno-evangelizačného centra v Žiari nad Hronom. Je to určite nie je práca ľahká. Z počutia mnohých presbyterov a zainteresovaných do tejto stavby som mal možnosť sa oboznámiť aj s ťažkou finančnou situáciou, s peniazmi, s ktorými vlastne tunajší evanjelici zápasia. Je tu veľké pole pôsobnosti a veľký potenciál aj v ľuďoch, v evanjelikoch, ktorí sa v roku 2011 pri sčítaní obyvateľov
prihlásili k evanjelickej cirkvi augsburského vyznania na Slovensku, ktorých je takmer 500. Praktizujúcich evanjelikov je tu pomerne málo, ale verím, že s výstavbou a dostavbou tohoto centra mám takú nádej, že tých evanjelikov naozaj bude viac a pribudne a budeme sa tak môcť v tomto dome, pred ktorým stojíme, naďalej stretávať aj vo väčšom počte než doteraz. Žiarskí evanjelici sa dlhé roky schádzali na nedeľných službách Božích v Pohronskom osvetovom stredisku. V uplynulých dňoch došlo aj tu k zmene. Od októbra tohto roku sa budeme stretávať v budove gymnázie, kde nám ponúkli lepšie podmienky pre stretávanie. A v podstate budova gymnázia je presne oproti tejto novostavby. Pokiaľ by mal ktokoľvek záujem prispieť na dostavbu evanjelického kostola v Žiari nad Hronom, prispieť je možné na bankový účet, ktorého číslo práve vidíte na televíznej obrazovke.